Práve teraz som si kúpil mecha Mortisa, lebo chcem, lebo bol zľave v shopu, takže som si ho okamžite kúpil, keďže som úplný milovník mecha Mortisa. A teraz si ideme zahrať za Mortis. Ty kokos, toľko pinov! No? Ty kokos, toto je reálne môj najlepší deň. Amogus. Počkaj, ideme si za neho zahrať. Lebo toto je historický moment. Ja som si kúpil mecha Mortisa. Všetci kamoši ma za to budú hejtiť, ale ja som proste, mám na neho aj hyperku proste. Ja mám Mortisa, ja proste Mortisa milujem. Čo k tomu povedať proste, hej? A teraz sa stane taká veľmi zaujímavá vec, že všetko budem mať teraz na mecha Mortisa. Áno, počuli ste správne. A sem dám asi toto, lebo toto je asi najkrajšie. A to je toľko ešte, že zatiaľ nejako nemám, ne? A ešte sa len Dragon. Mortis. Bro. Ešte mám správnu farbu, ty kokos. Ešte ho je tu, ne? Ideme si za neho zahrať. Bo ja som John Cena. Kamu už je tu John Cena, bro? Kámo, som ani nevedel, že je tu John Cena. Akože vedel som, že majú spoluprácu, ale nevedel som, že ich hra. Kámo, tak toto je úplne brutálne. Ja som volenkou mecha Mortisa. To bol v hlave šoku, tak ja som si na ňo šetril. Ja som mal dosť gemov. Ale keď som ho videl v hlave šoku, tak som neváhal ani 5 sekúnd. Kamo, nie, on má, tu sú tie power-upy. Ja, sorry, že som teraz bol tak ticho. Teraz sa pokusím. No dobre, tak toto bolo brutálne, hej? Sorry, že som teraz bol ticho, som sa fokusoval. Nice, easy win. Kokos. Jak to, že sa nebol serble? Weakness my power. Kámo. A teraz Legendary ja dostanem toho ďalšieho mecha Mortisa. Dobre, takže prvá hra skončila dobre. Ale teraz som sa iba pozrel do shopu, hej. Toto si potom kúpim, keď nemám na to. Ale ten Mortis milujem. Ako ste si všimli, questy nerobím. Túto sezónu vôbec nehrám už. Tuto ma klikli z klubu, lebo som nehral. Takže spolupráca končí. Idem do iného klubu. Už nehrajte. Už neporazen. Už niečo iné. Potom. Škoda, že sa tu nezískavajú trofisky, ale mne to vôbec neviem. Poďme. Kámo, toto video, dokončíme tieto hry. Budeme hrať iba, ja vám vystrihnem tie hry, ktoré som prehral, hej. Kurňa, som si dal solo.
Ja som si dal číslo 100. Ja som si nedal tú challenge. No, ale tam sú tie power-upy, takže to nie sú dobré. Budeme sa tváriť, že sa nič takéto nestalo. Dobre. Pokračujeme, nič sa nestalo určite. A ideme sola. Lebo tam nie sú, dúfam, že tam nie sú power-upy teraz. Lebo tie power-upy sú nový. Weakness my power. Týpek si myslel, že nepoznám taktiku 22. ranku. To si dám, že proti. To nezabijem. Určite nie. Skoč po mne a ja ti zdržujem, že tam. Dobre, môžem dať. Aha, ďalší. No, koľko tých Edgarov tu je? Kamo, ja už som niekde zakempil. Kamo, ale ten kód už musíš typiť. Má veľa hapičok. Kamo, ja keby som dal skôr tu gadgetu. Play game. Ja som sa iba proste pozrel do shopu, lebo ja už Bravo moc nehrám, ale som sa iba pozrel do shopu, že čo sa tam deje, hej. A potom do Krusty shopu. Asi. Že som vydal nové videjko. Mortis, Gringera v Doom. Kam, ten Cordelius, neviem koľko má HPčok, ale ja by som reálne mohol zabiť. Ale Koltička si... nemá veľa HPčok. Nie. Dobre. Áno, prestrel si tú stienku. Haha. Easy. On, že by si neprestrelil tú stenu, tak ešte žije. Som si myslel, že ju zabijem. Ona sa určite prekope na druhú stranu. Dobre. Štvrté miesto. Not bad. Not good. Ja chcem dať aspoň ten Silver 1 v tomto videu. Táto spolupráca s týmto SpongeBobom je fakt brutálna. Ale tie power-upy ma dosť štú, ako keď bol Latá Godzilla vtedy. Čo mi padlo na video z toho vajíčka Godzilla proste. To bolo brutálne. Kamo, to proste zaručuje, že youtuberi keď natáčajú, tak majú šťastie reálne. Zaručuje to proste. Aha, Franko sa fakt nechcel. On ma pokusí, že stane. Čo. Bro má 7 powerov. Melodian. Ja, škoda. Nedal som nakoniec, lebo to všetci traja boli tankovať. A Tank versus Mortis proste... Not good. Neviem, či už je 10. Ešte nie. Ale počkaj, ja sa ešte niečo zmením, že to mám vystavné. A čo to bude dať? Lebo ja by bude lepšia.
To si dám sem. Sem. Ešte toto. Počkaj. Toto chcem. Creature of the Night, to chcem najviac. Kameru som aj tu milý predbehol v tých trofejach. Kokos. Už som farmil asi 5 rokov, ty kokos. Kým som sa dostal na rank 22. To je strašne vidno teraz, že za Morty sa to je lepšie za Bro, choď preč. Ha, nie. Som ani nemusel zdrhať útok. Tam vám nejdem. Ja si to nemám rád, si na druhom účteho mám, ale ja sa viem hrať, ale proti ním sa nedá hrať. To je vlastne nereálne proti ním hrať. Niekam vezme kamera. Ale ty si nevšimla? Typka si nevšimla, že mám reálne že 3 power. Tam taká moje dobre oke. Ach bože. Dúfam, že start droba. Nice. Epic. Šťastie. Veľmi veľké šťastie. A neporazen. Počúvajte ma. Vy ma pridajte späť. Mne sa nechcelo hrať iba. Za 10 dní ty koľko sa vám pripojí späť. Mne to bolo jedno. Isi bot. Bro, všetci majú reálne, že nejaké titulky. Reálne, každý jeden. Satanos! To je Satan. Maxka Satanos. Toto video bude také dlhšie. Lebo ja sa chcem... Dobre, keď sa dostanem späť na tie normálne trofeje, tak bude to už videa, hej? Tu som si s vami chcel hlavne pokračovať. Ja som chcel spraviť také krátke video, že mi padol Mechamortis, ale keď ja som videl, že je tu John Cena, neviem, tak nie. To som za neho zahrať jednu hru, ale tak je to ten John Cena. Aj tak ho nehrám. Bravo ma začal znova baviť. Iba určite nie kvôli tomu, že som si kúpil Mechamortisa. To by som si nedovolil. Nejdeš. Bro, typka si úplne vytentovala všetky útoky. Poď som našiel inú nejdem. Som nedal. Mechamortis! Sorry, že podporujem týmovať, ale to fakt musím. Mechamortis! Come on! Toho zradím. Teda čo? Dobre, ideme sa na ňo spiknúť, hej? Ja z jednej strany, z druhej. Aj tak ich zradím obidvoch. Aj tohto. No, ty svíňa. Poď sem. Ty poď sem. Come on, on nás zradil obidvoch. To je... Aj. Hej. Počkaj. Teraz keď som videl ten spray na zemi. Morty spray, dobra.
Tu ešte musím dať také sprej, že... No, tieto sú dobré. Ešte jeden pohárik zostáva. Jeden posledný pohárik. A už je 10 hodín, ty kokos, práve teraz. Môžem si vybrať daily freebie. A nie je tam jackpot. Kvôli tomu, že zase natáčam video. Inak prepáčte za... proste pauzu. Ktorú som mal. Potreboval som si proste dať pauzu, hej. No veď, tu som natáčal videa na jeho kanál. Stále. Ale mám aj iné veci, čo musím robiť. No teraz som prišiel na druhý stupeň a pain. Teraz je 10, hej? Akože teraz mi všetci budú zavidieť, akože, ale ja mám dosť dobre svetlo. Takže ak som ho videl znieť zle, tak sorry. Ja už neverím žiadnemu bazovi reálne. Ja už žiadnemu bazovi neverím. Zdrhol som. Takže preto ja nie som teraz v škole, ale je 10, no. Kamo, oni sa na mňa spikli. Pomoc! Nechaj ma, Satan, choď preč, Satan. Miko, tiež Satan. Satan, Luciferus, choď preč. Kamo, ešte posledná hra, ja už na to nemám nervy. Ja to už nemám fakt nervy, toto je posledná hra, čo idem. Zase mi to bazol a Lily ešte k tomu. A Daryl. No a Lily sa spavla pri mne. Amen tma. Kamo, Spike? Toho by som mal dať akože, ale... Neby som si tak moc veril, to... A Lily... Nie, choď preč! Choď preč, Eti. Choď preč! No viacej pavrov než ty, vážne chceš ísť do mňa. Kámo, 120... Dobre, ja na to kašlem, toto už nemá cenu. Ja na to kašlem, ja už mám nervy. Dobre, čau. Čaute, toto video je končí.